Čaute ľudia, tu Crafterko a dneska pri ďalšom videu, kde si natočíme jeden z najznámejších modpackov Poképack, či ak sa volá Pokémod, to je jedno a proste máte tu Pokémonov, zbierate, ale my si zahrajeme s obyčajnej survival len s Pokémonmi. Takže ako už určite tento tu screen poznáte, vyberáme si jedného Pokémona, s ktorým budeme hrať. A ja ako samozrejme si vyberám Charmander, ktorý je môj obľúbený Pokémon. A sme tu. Takže tak počkám, nech sa mi vygeneruje svet a ako ste môžete všimnúť, tak keď tlačím R-ko, mám tu malého Charamandríčka. Jej, poď. Ja vlastne ho zabíja voda. Čo si taký blbý, ha? Ako v klasickom Minecrafte si musíme najprv naťažiť drevo, lebo to je prvá vec. Tak. 2000 years. Tak som naspäť tu a mám 35 dreva. Dúfam, že to stačilo. Dúfam, že ste nečakali, takže 300 taky budem ťažiť ako teraz. Čo si myslíte, že ako 35 dreva pre mňa to stačí dosť. No a podľa mňa to stačí. Takže ja by som si dal tu je také pekné miestečko na prvý domček, ale veľa Pokémonov škaredých tu je. To je jedno, ale ja si dám toto. A teraz to asi zrýchlim. 2000 years. Tak, a máme to, pozrite na tú štruktúru, aký úžasný dom z toho bude. Tak ja idem za chvíľu ťažiť stone. A tu mám už ešte dve budy pre istotu, ako ste si mohli všimnúť, už som veľmi vyspelý, mám to tak, proste nechajte tak a teraz robím toto a proste vidíte, už tam pár minút a už som taký vyspelý. Ťažím z cobblestone, dokonca aj stone. Tak, furnejska, krompač, teraz ideme sekera,